Ale pýtam sa, prečo ekonomicky neuznáva teda kapitalizmus a kultúrne? Ale keby ste tu boli na začiatku, áno, ja som bola, my tu sa robia dialógy. A ja som zadefinoval, sa snažil zadefinovať ten dialóg, ako ho poznal Sokratovský. Áno, že hovorím na základe logiky, platnej legislatívy a vlastnej skúsenosti. Áno, obrátiť, to dočítate, keď budete chcieť, všade sa to dočítate, ja vás chcem len nasmerovať. Treba študovať, alebo hľadať. Že to je na papieri, to je logické, že to schválili, áno, ale prečo to nie je v tom ja? Prečo to ja, ako 18, 20 ročný, 30 ročný, neviem? Keď to mám v osnovách, 7, 8, 9. My sme to nemali. Ale skúste mi odpovedať, prečo Západ tu stojí na ekonomike a neuznáva ekonomike. Ale ja neviem, čo vy myslíte, ako mám vedieť, čo myslí Západ. Ja viem argumenty. Ja som ich prečítal. Pretože oni tam majú problémy, oni tam majú iný sociálny systém, inú kultúru, áno, rozumiete ma. To je, oni proste, keby to ratifikovali, musia prerobiť legislatívu. A tam sa dostanú do konfliktu. Vlastne na Slovensku, tebe čo sa stali, čo no, sa poďme, to je politika, tu na, z tohto vychádza naša ústava, naša legislatíva. To znamená, ak my sme deklarovali v 76. roku pakt o občianskych a politických právach, tak sme to museli dostať do ústavy. My sme to dostali do ústavy, my sme to nedostali do praxe. A prečo sme to nedostali do praxe, keď ten socialistický systém bol postavený na vedeckom základe? Prečo keď členy komunistickej strany boli polovička presná akademikov, vysokoškolských vzdelávacích ľudí? Prečo to už vtedy nedali? Prečo to nie je dnes? Keď v tom pakte jasne stojí, že ja musím sa priamo zúčastňovať alebo prosím za svojho zástupcu. Kto to zdeformoval, že ja musím voliť 10 poslancov, že musím voliť politickú stranu a to tam nikde nie je spomenuté. A prečo toto ja neviem? No lebo iné ja to tak nastavím. No je spomenuté to, že musíme uznávať každú politiku, respektíve každé náboženstvo, každú vieru, každé svetovýznanie. Čiže je to zadefinované. My máme zadefinované tieto základné ľudské práva, prídeme, odpoviem, máme postavené, vychádzajú. Z čoho vychádzajú? V čom sme si rovní všetci? Podľa oficiálnej legislatívy, aj čo nám deklarujú všetci, či to je náboženstvo, alebo ktorí štátnici, legislatíva, v čom sme si rovní? Na čom sú postavení? Právo na život. Nie, z čoho vychádzajú? Dôstojnosť pomôže. To je ďalej rozbité. Proste oni sú postavení, my sme v dôstojnosti. Zvyšuje sa dôstojnosť vzdelaním? Tak sa môže, keď sme všetci rovni. Dôstojnosť. Omyl. To je ten tieň zase. Ľudská dôstojnosť sa nemôže zvyšovať, ak platí celá legislatíva zákony. Len v našich mysliach, v tom tieňe platónovskom, v tej jaskyni. Kto určuje moju dôstojnosť? Ja sám. Výborne. A jak? Že si nechám skakať po hlavu. Čože? Si nechám odmeniť svoje práva. To znamená, že robím to, čo cítim. Áno? To znamená, keď robím len kvôli tomu, aby som zarobil mzdu a nebaví ma to, deformujem dôstojnosť svoju. Robím zo seba otroka. Že? Ako to bolo v gréckej demokracii, tam boli nielen slobodní občania, ale aj otroci. Čiže aby sme sa chceli nejaké veľmi viazať na tú demokraciu, tak to myslím, že potom by sme museli tie... Nie, my berieme... My z antiky berieme filozofiu. Logiku, filozofiu a dialog. Tam mestské štáty, to boli mestské štáty, tam bolo 30% otrokov.
Tí otroci boli tí, čo nevedeli splácať dlhy. Oni si mohli vykúpiť z otroctva. Alebo čo ich zajali, zajaci. Áno, to nebola ideálna spoločnosť. Tam bol len systém, ktorý preberáme, lebo sa vyvíja, spoločnosť sa vyvíja. Tam to vzniklo, na základe toho vznikla naša západoeurópska civilizácia. Ale musím povedať, že by som sa povedal k tomu toľko, že u nás taký systém, dajme tomu nazvané, že demokracie... Skúsme si povedať, my neriešime minulosť, my riešime dnes tu a ja. Takto, treba ja sa pýtam, ináč nepostupíme, nepostupíte vy tak, jak som ja nepostupil vo vašich rokoch. Treba si odpovedať, základ všetkého OSN a tohoto je francúzska revolúcia a niečo pre ňou. Čiže to je základ. Ja som nebol bohužiaľ na začiatku, ale definujete, že čo ja cítim. Lenže našťastie Voltaire, ktorý povedal, čo cítiš, ale nesmieš obmedzovať druhého a to už je obmedzenie. Nie. A my si obmedzenie musíme veľmi rátať. A to je najpodstatnejšie na všetko. Ja by som povedal, ešte doplnil tu na kolegu, že práve pred francúzskou revolúciou bola anglická buržoázna revolúcia a na ňu sa, z nej sa vyvinulo to, že Spojené štáty americké vlastne vznikli a už tam sa začalo rozprávať, že tento krok, ktorý urobili Spojené štáty americké, bývalé anglické kolónie, budú musieť za chvíľku nasledovať, bude musieť za chvíľku nasledovať aj Francúzsko, tak sa stalo, že z týchto bodov... Pán kolega, ja som snažil sa zadefinovať, ak mám pokračovať ďalej. Áno, a pre Francúzsko revolúciu... Logika, zákon, vlastná skúsenosť. Niečo napísali druhý, ja neriešim minulosť, Francúzsko revolúciu. My sme viacej vychádzali z týchto princípov, čo boli anglická revolúcia. Dnes, Dobre, nechaj. Máte pravdu, len to je my máme dnes tému posúdiť vzťah, alebo lásku a demokraciu. Ja som sa vám to snažil ukázať a teraz spejem, že aké by malo byť to ja. Neriešime históriu celú. Ale povedali sme si, že práca má obšťastňovať. Ale teraz si zoberme prípadne, že žiadna práca má neobšťastňovať. O tom sme nehovorili. O dôstojnosti sme hovorili, že tedy je dôstojnosť, keď má obšťastňuje práca. To sme si na túto otázku definovali. Že musí ma baviť, lebo keď ma nebaví, už to nie je dôstojné. To ste tak definovali. Ale čo keď ma nebaví nič? To, čo sa teraz ponúka, to, čo by akože malo baviť ľudí, ako niekedy... No. Ak ja pracujem... A musím pracovať. Áno, musíme sa užiť. Áno. Ak ja dobrovoľne pracujem len za to, že nemám tomu cit, ale aby som dostával mzdu, tak ja sa dostávam do konfliktu sám so sebou. Tu na začiatku sme povedali, že ja sa skladá výborné. Áno, dnes veda potvrdzuje, 80% somatických chorôb pochádza psychicky. Ja si škodím. Áno. Ešte raz, ak máme postúpiť, alebo máme to dokončiť, skúsme držať to, čo som povedal na začiatku. Neriešime históriu niekoho iného. Zobrali sme si začiatok našej civilizácie, áno, odtiaľ sa došla tá logika, áno, musela ísť dialog, platónska filozofia, ktorá nebola doteraz prekonaná, stále robia problémy tie otázky a potom dali otázky. Ak by sme chceli pokročiť ešte krok ďalej, aká to je chyba, že ten Aristoteles vyškolil Alexandra Veľkého, ukázá mu niečo a ten mu chýbal múdrosť, ten antiku zlikvidoval. Áno, to je hrobár antiky, Alexander Veľký. I keď ho učíme v dejepise a všade, že to bol hrdina, to bol hrobár antiky. Pretože nerešpektoval múdrosť. No ale poďme k tomu. Ak to ja chcem byť dobré, toto musím nechať. To je dobré, že aspoň sa to môže. Je občianske definované, občianske, tam je aj knihy, aj to právo na život, aj na to ľudské, to znamená politické právo. Ak ja to nepoznám, tá spoločnosť nemôže byť lepšia.
ak to, a nielen, že nepoznám, ak to nepraktizujem. Súhlasíme? Teraz sa vráťme k tomu, to musím, aby sme to stihli, aby ste aj dostali aký priestor, musím to trošku skrátiť. Tu sme boli v týchto troch. Dobre? Z každých týchto troch oblastí prichádza v tom, čo je najdôležitejšie v tom mojom ja. No asi tam myslel ten rozum. Áno, mozog. Dneska sa to tá veda volá neuroveda. Ako nám funguje, prečo funguje. Z tohto priestoru, čo chodí ku mne, do ja, do každého ja? Odkiaľ chodia ideje? Oni sa dohodnú, že chodia odkiaľ to? Áno, chodia ideje, nazveme si to ičko. Ičko, prvé ičko. Chodia z toho duchovna, cítite to? Dobre? Z prírody, čo chodí do mňa, do ja? Energia. Chceš čo? V čím vnímam prírodu? Zmyslami. Výborne, koľko máme zmyslov? 5. Môžeme to nazvať ako impulzy? Áno, môžeme to druhé dní, impulzy? Áno. Ale prečo príroda? Vlastne aj civilizácia všetko dáva impulzy, akože prečo zrovna no, definuje poďme, príroda? Poďme takto je definované to ja, to, že nepoznáme vlastné ja, to je náš problém, nie spoločenstvo. To sme si tu na začiatku povedali. Môžeme v tej spoločnosti, čo dostávate odo mňa teraz? Informácie. Výborné, info, tretie ičko. A my? Tri ička. Potom mi zapína, príde to ku mne, ja ich pochopím, že? Musel som ich spoznať, pochopiť. Áno, čo bude, urobí druhý krok, ten môj rozum? Niečo spoznáme, pochopíme, tak nám to zostane... Príjmeme to. Stačí mi to? Nestačí, morálka je najdôležitejšia. Čo je ďalší krok? Aplikovať to v praxi. No, musím to použiť. Môže byť. Áno, tretie pečko. Prvé, pochopiť. Druhé prijať, tretie použiť. Čo je štvrtý krok v tom našom mozgu? Čo robí ten môj mozog, keď ja sa chcem poznať, to moje ja? A to ja mi robí len tu. Čo urobím? No, keď to použijem, tak ja si to prispôsobím. No, každý sme inakší, že? Každý to inakšie vnímame. My sme odlišní, preto som, lebo som odlišný. Môžem to použiť prospekt seba alebo prospekt spoločnosti. Prosím, ale toto... to je to použiť, ja to vyskúšam, áno? To použitie, že ja to musím si odskúšať. Ak to neodskúšam, tak to nemôžem vedieť. Áno? A keď to už raz odskúšam, áno? Tak už si to automaticky sa mi to prispôsobí aj mojo tým, že som odlišnejší. Áno? Futbalista. Páči sa mu, príjme, začne hrať futbal, skúša to a potom tú kľúčku má každý inakší. Každý má tú inakšiu tú strelu, že? A čo je potom ten piatý krok, to P? A to pochopím, príjmem, použijem, prispôsobujem si, čo musím robiť? Udržiavať. Budem to a pomáha mi to takto mne praktizovať. Praktizovať. 3D, 5P. Skrátka. Je to? Ak raz niečo, a už sme zase pri tom Sokratovi a o Platónu, uznám, že je dobré pre mňa a nepoznám nič lepšie, nemôžem. Ak budem to prispôsobovať, tak budem tam, kde sme dnes. A to robíme, toto ja robím v tej spoločnosti. Tí, čo sú, robia zákony, čo sú hore, oni presne vedia, čo chcú. Len tí, čo behajú po námestiach, tí nevedia, čo chcú. Oni nevedia, čo chcú. Kritizujú, tak ja som písal, vyklikoval som, alebo chodil som na kúmačku. A na čo to bolo?
Na nič. Ja by som povedal, že ľudia vedia, že chcú hlavne zmenu. Ale až skúste vy, za vás hovoríte, ja hovorím za sebe. Že ľudia, no, ale nie, ja, chcem, že by som chcel zmenu, je, lebo proste... Ale tak sa tak potom ten tieň musí to zmeniť tu. Ak vie, že chce zmenu, tak ide, robí preto niečo. Nie, nie naozaj. Ak ja chcem... Ja som to definoval, že ide o to, či je to pre prospech mňa osobne, z vlastného egoizmu na úkor spoločnosti, alebo či je užitok pre celú spoločnosť. Čiže to sú dve základné... Súhlasím, ale ja keď chcem zmeniť tú spoločnosť, ja musím začať tu. Ja musím, ak nemám lepšieho zástupcu, ja musím chcieť byť zástupcom. Ak mne sa necítim ja, že nemám sebe do mňa, tak si ja musím hľadať toho zástupcu, mňa ho nikto druhý nenájde. Áno, prečo som ja ako nestraník za komunizmu od malička bol poslancom? Áno, prečo som bol starosta ako nestraníka, nutím ho, bolo by to výhodnejšie. A celé to je komplikované hlavne tým, že či dostanem za to prachy, lebo ja môžem vedieť hrať dobre futbal, ako druhý dobre, a jednoducho nedostanem za to prachy, tak robím iné. Áno. Čiže to je najväčší problém všetkého a pastér, jemu stačilo len, aby mal laboratórium vybavené a jeho nezaujímali peniaze. Ale kolega, so všetkým súhlasím, ale ja som musel popri tom vyrábať peniaze, popri tom som musel tam pracovať pre spoločnosť. Ja som sa musel ukázať tej spoločnosti. A nie behať po námestí, alebo... A tá vláda robí pre peniaze, aby mala z toho čo najviac peniazy na úkor spoločnosti. Čiže po námestiach sa behá preto, aby to prerozdeľovanie bolo spravodlivé. Ale... Sú, môže, to stále to je, to sme na tom tieni. To je stále, hovoríme o tom tieni, čo behá po tej stene jaskyni. Rozumiete? Rozumiete?